No, takže ahojte, já vás tu zdravím dneska, no a dneska jsem tu zase s novinkou L'Oréal Paris Plump Ambition Hyaluron Lip Oil, teda olej na pery. No a je tu o tom, že stalo to okolo 13 €. Co je podle mě dost, ale je to L'Oréal, no tak uvidíme. No, ideme to otvoriť. Vidíte, je to takýto rúžovka z tý odeň. Ale je, vidíte, takáto čierna časť. Počkej, takto. No, aplikátor je nejaké také dosť veľké. Máme za sebou jeho bunky, máme čiarku, aby vlastne oddelala tú precíznosť. No, poďme na to. Volá sa to Lip Oil Hyaluron Plump Ambition, takže to mohlo byť plumpovačka. Ideme. No dnes je to dosť málo toho produktu na ten aplikátor, aj keď je dosť veľký. Jemne to pálí, naozaj jemne to pálí. A mám pocit, že aj zväčšuje, takže áno, oplatí sa to, zväčšilo mi to pery celkom pekne, no a ideme si povedať oteň, rúžokavý, 201 Milky Nude a je taký jemne rúžový aj na tých perách, ale nič extra rúžové. Takže tak, hydratuje to, cítim to, takže je tu napísané hyaluron, takže obohatený o kyselinu hyaluronovú. Takže odporúčam. Ahojte.